Ahojte, zdravím vás z Ekoparku v Piešťanoch. Dneska by som vám chcela predstaviť ďalšie zvieratko z našeho vedomostného okienka Vedeli ste? A tentokrát ide o leňochoda dvojprstého. Leňochody dvojprsté pochádzajú zo Strednej a Južnej Ameriky, kde žijú v tropických dažďových pralesoch. Patria k najpomalším cicavcom na svete a väčšinu svojho života trávia vysoko v korunách stromov. Vedeli ste, že leňochody sa pohybujú rýchlosťou 0,2 až 0,3 km za hodinu? Na Zemi sú pomerne nemotorní, ale vo vode sú prekvapivo dobrými plavcami. Leňochody sú bylinožravce. Živia sa listami, plodmi a výhonkami. Ich trávenie je veľmi pomalé. Potravu trávia niekedy dlhšie ako týždeň. Ich metabolizmus je tiež extrémne pomalý, práve preto sa tak pomaly aj pohybujú, aby šetrili energiu. Dokážu prespať až 22 hodín denne. Vedeli ste, že leňochody schádzajú dole na zem zo stromov len raz za týždeň, aby sa vyprázdnili? Práve vtedy sú najzraniteľnejší. Názov dvojprsty sa týka predných končatín, na ktorých majú dva prsty s dlhými zahnutými pazúrmi. Na zadných končatinách majú však prsty 3. Majú dlhú a hustú srsť, ktorá rastie opačným smerom, ako je to obvyklé. To leňochody chráni pred dažďom, pretože voda steká smerom od brucha k chrbtu a na zem a preto sa srsť nepremočí. Ich srsť je taká hustá, že sa stáva domovom aj hmyzu, ako napríklad motýľov. V prírode môže mať ich srsť zelenkastý nádych. Je to vďaka zeleným riasam, ktoré rastú na povrchu kože a slúžia ako ochranná funkcia. Takéto sfarbenie nie je obvykle vidieť v zoologických záhradách, pretože riasy sú veľmi citlivé na vlhkosť vzduchu a rastú len pri takej vlhkosti, aká je v dažďových pralesoch. Leňochody sú zvyčajne samotárske a stretávajú sa hlavne kvôli rozmnožovaniu. Keď je samica v rúji a pripravená k páreniu, začne vydávať špecifické zvuky a prilákáva samca. Samec sa riadi čuchom a sluchom a môže prejsť niekoľko stromov, aby samicu našiel. Gravidita trvá približne 10 mesiacov. Samica rodí zvyčajne jedno mláďa vysoko v korunách stromov, tak, že je zavesená dole hlavou. Mláďa sa rodí so silným úchopovým reflexom a hneď po narodení sa zachytí matke o srdc na bruchu. Otázka na záver. Vedeli ste, že ak mláďa padne zo stromu a nezachytí sa, matka sa pon zvyčajne nevracia? Bolo by to pre ňu v prírode veľmi nebezpečné. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vedieť viac zaujímavostí o našich zvieratkách, nezabudnite hodiť follow.